celý tento týždeň na mňa ráno doliezal syndrom lenivého študenta, čiže som stál v priemere tak 20 minút potom, ako mi zazvonil budík. Aj ty? Ešte, nie, ja som sa neulievala. Ja som stála, keď on stál, lebo som myslela, že ešte máme čas. Ale potom sa náš vstávací čas odzrkadluje na našom čase vychádzania z domu, ktorý je už kritický. Aktuálne sa celkom ponáhľam do Auparku vybrať baličky na farbavne videžné, ktoré plánujeme ísť. Bol som dohodnutý so spolužiačkou na bicykel. Zrejme so mnou nepôjde, pretože som ju údajne sral, čo není vôbec pravda. Čakal som, že tam budem stať asi tak 25 krát dlhšie, ale pekne rýchlo ma odbili, všetko pohodička, idem domov. Veľkolepý unboxing balíčkov sa nekoná teraz, pretože urazená spolužiačka sa odrazila a napísala mi, že ideme na bicykel, čiže by som sa mohol rýchlo pripraviť, lebo asi tak za 2 hodiny som dohodnutý s kamarátom, čiže by sme tam mohli nejak vtesnať nejakú takú krátku cyklistiku a bude to v pohode. Ja. Videla si to? Takže malo byť super, že si išiel po schodoch. Hej, skús to ty. Vyboha, nemôžeš stať na jednom mieste. Zvládaš to? Sa ku mne neozývaj. Poď ťa udriem. Prečo? Bring it to me, bring your sweet loving, bring it all home to me. Yeah, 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 yeah. I know I live. Pani urazenú som presvedčil a dorazila som na bicykel, ako sa máš. Má sa dobre. Cyklistiku sme ukončili, stretol som sa s mojím priateľom, pôjdeme ku nemu domov a tak. Presúvame sa do Freshu, aby sme kúpili nejakú tú nátierku na palacinky, ktoré robí so všetkou milosťou naša hostiteľka. Pôjdeme do Freshu, v ktorom sa mi už raz sťažovali na natáčanie. Bring it to me, bring your sweet loving, bring it all home to me. Yeah, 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 yeah. I know I live. Na návšteve bolo super, upaľujem domov, lebo som máme sľúbil, že budem doma do 9:30. Robili sme iné záležitosti, nič fotogenické. Táto cestička je asi úplne najmega lepšia na pevný bordovaní. Bring it to me, bring your